Nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich moľ a hrdza ničia a kde sa zlodeji dobíjajú a kradnú. V nebi si zhromažďujte poklady, tam ich neničí ani moľ, ani hrdza a tam sa zlodeji nedobíjajú a nekradnú. Lebo kde je váš poklad, tam bude aj vaše srdce. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Drahí bratia a sestry, drahí diváci televízie Logos a Zemplín, vypočujme si pastierský list našich biskupov, našej cirkvi, ktorý pripadá práve na siropostnú nedeľu. Drahí bratia a sestry, dnešnou nedeľou, ktorá má prívlastok siropostná, končíme prípravné obdobie na veľkopôstny čas, ktorým sa cirkev pripravuje na slavenie najväčšieho sviatku liturgického roka, sviatku Kristovej Pasky. Túžba vidieť Ježiša zmenila Zachejov život. Pokora umožnila mytníkovi vidieť a ľutovať svoje hriechy a byť ospravedlnený. Láska otcova zmenila marnotratného syna. Nedeľa o poslednom súde bola pre nás výzvou vidieť aj v tom najopustenejšom človekovi samotného Ježiša Krista a byť po jeho pravici. Božie slovo dnešnej nedele nám poukazuje na podstatu pôstneho obdobia, ktoré má byť stretnutím s Bohom. Keď sa hovorí o pôste, zvyčajne máme na mysli len zdržanlivosť od jedla a hlučných zábav. Pôst je však oveľa viac ako len obmedzovanie sa. Už v Starom zákone čítame, že zriekanie sa jedla, pôst, bol bežným a častým úkonom pokania izraelského ľudu. Ale už vtedy upozorňoval Boh aj na duchovný rozmer pôstu. Nielen z chleba žije človek, ale z každého slova, ktoré vychádza z Božích úst. Pôst je teda časom, kedy nie Boh chce vyskúšať ľudské srdce, alebo koľko vydržíme, ale my sami musíme zbadať, či On je skutočne v našich srdciach. Pôst je len jednou z foriem pokánia, ktoré nás privádza k Bohu. Je to postoj, keď sa človek vzdá vlastných ambícií, prestane si myslieť, že spásu získa cez svoje vlastné skutky a prestane odporovať Bohu. Doslova rezignuje a odozdá sa Kristovi. To je spása. Vo svojich rukách prináša len svoje hriechy a obíme svoj kríž. Keď v nás tento postoj dorastie do bodu, že pochopíme, že to, že stojíme pred Bohom, je 100% a absolútne postavené na dokonalom diele a zásluhe Ježiša Krista, potom budeme pred ním stať s dôverou, vediac, že všetky naše hriechy boli odčinené a že sme spravodliví iba skrze Krista a v Kristovi. Tou druhou formou pokánia je modlitba. V modlitbe hľadáme blízkosť Boha, rozprávame sa s Bohom a obnovujeme priateľstvo s ním. Ježiš často vyhľadával samotu, kde mu nič nezakrývalo pohľad na Otca, kde ho nevyrušoval hluk. Preto Ježiš hovorí, keď sa ty ideš modliť, vojdi do svojej izby, zatvor za sebou dvere a modli sa k svojmu Otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj Otec ťa odmení, lebo On vidí aj v skrytosti. Teda nie len pôst, ale aj modlitba. Pôst bez modlitby môže byť totiž iba diétou a modlitba bez pôstu môže byť iba hovorením množstva slov. Ďalšou formou pokánia je almužna. Almužna rozmnožuje našu lásku a láska zakrýva množstvo hriechov. Pravá láska je tá, ktorá sa vie obetovať, ktorá sa vie darovať. Kto je závislý, kto je pripútaný k veciam, nedokáže otvárať ani srdce, ani ruku. Okolo nás sa vždy nájde dostatok ľudí, ktorí potrebujú naše otvorené srdce a ruky. Chce to len maličkosť. Mať otvorené oči a nájsť si čas pre druhého. Dnešné Božie slovo hovorí: nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich moľ a hrdza ničia a kde sa zlodeji dobíjajú a kradnú. V nebi si zhromažďujte poklady, tam ich neničí ani moľ, ani hrdza a tam sa zlodeji nedobíjajú a nekradnú. Lebo kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Matúš, 6. kapitola, 19-21. Poklad symbolizuje niečo, čo si ceníme, čo sa snažíme vlastniť a zveľaďovať.
No zatiaľ, čo pozemské poklady rastú zhromažďovaním, duchovné poklady ako dôvera, obetavá láska, dobrá rada, materiálna alebo duchovná pomoc rastú rozdávaním. Pretože oni nebudujú primárne to, čo vlastníme, ale to, kým sa stávame. Preto Ježiš hovorí, kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Cvičme sa v konaní dobra, v láske, v pravde a vo vytrvalosti. Staňme sa Božím obrazom a už tu na zemi nešetríme skutkami milosrdenstva, aby nás raz Pán zahrnul svojim milosrdenstvom, keď bude vidieť naše srdce, ktoré nezhromažďovalo pre tento svet, ale pre večnosť. Drahí bratia a sestry, my, vaši biskupy, ktorí máme zodpovednosť pred Bohom, ale aj pred vami, pri správe našej cirkvi a zabezpečení jej chodu, obraciame sa na vás s prosbou o pomoc a solidárnosť pri jej finančnom zabezpečení. Príspevok štátu a hospodárska činnosť dlhodobo nepostačujú na zabezpečenie bežných činností a aktivít cirkvi a zároveň náklady na jej chod každoročne rastú, zvlášť mzdové náklady. Príspevok štátu nepostačuje ani na pokrytie minimálnej mzdy. Preto sme sa rozhodli spustiť nový projekt grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku pod názvom Dobrodinec, prostredníctvom ktorého, ak Boh dá, chceme s pomocou vás veriacich tento deficit dofinancovať. Projekt Dobrodinec vznikol s cieľom finančnej a mzdovej podpory zamestnancov cirkvi, aktivít jednotlivých farností a ďalších pastoračných, charitatívnych a vzdelávacích projektov. Dnešným dňom spúšťame darcovský portál www.dobrodinec.online a pozývame vás stať sa členmi veľkej rodiny dobrodincov, ktorým záleží na grécko-katolíckej cirkvi. Podpora cirkvi veriacimi je dôležitá nielen pre jej fungovanie, ale tiež ako prejav našej viery, solidarity a vďačnosti voči Bohu. Spoločne môžeme prispieť k tomu, že Božie slovo sa bude šíriť a cirkev bude živá. Projekt Dobrodinec je príležitosťou pre nás všetkých spojiť sily a prispieť k budovaniu silnejšieho a živšieho spoločenstva. Môžeme vytvoriť prostredie, kde budeme môcť spoločne rásť v láske k Bohu. Zároveň naša štedrosť môže byť príkladom pre druhých. Veríme, že naše spoločné úsilie nám pomôže zachovať dedičstvo našich otcov. Už vopred ďakujeme za vašu láskavosť a štedré dary. Zo srdca vám žehnajú vaši biskupy, vladyka Jonáš, prešovský arcibiskup metropolita, vladyka Cyril, košický eparchiálny biskup, vladyka Peter, bratislavský eparchiálny biskup, vladyka Milan, pomocný biskup Bratislavskej eparchie. Chcem len dodať, drahí bratia a sestry, k tomu, sme tu rimokatolíci, grekokatolíci, nechcem rozoberať, ako bude fungovať ten projekt Dobrodinec. To sa pýtajte doma vašich kňazov. Tu si môžete všimnúť, plagáty máme vyvesené, čo sa toho týka. A poviem takto, že áno, to, čo tu bolo napísané, je to veľká pravda. Kedy štát nás nefinancuje, teda my nedostávame plát od štátu, len príspevok. A ten príspevok nie je dostatočný na to, aby nám dával minimálne mzdy. Nehovoríme o kňazoch, hovoríme o tých zamestnancov cirkvi takisto. Čiže to chcem povedať, že áno, je taká doba, kde všetko vieme, že všetko je drahé. Všetko jednoducho, proste vy to pociťujete, každý z nás to pociťuje, ale cirkev nemá dostatok financií na to, aby dávala nám teda na tie výplaty, môžeme takto povedať. Respektíve ona ich dá, ale zase chýbajú niekde inde zrazu tie peniaze. Lebo ten štátny príspevok pre cirkvi ako také je veľmi malý a ako sme počuli, nie je dostatočný. Ani z tej hospodárskej činnosti našej cirkvi nie je to dostatok peniazy, aby nám dali tú minimálnu mzdu. Pretože áno, my poberáme len tú minimálnu mzdu a preto potrebujú hľadať niekde inde peniaze. A vaša podpora pomôže veľmi našej cirkvi, aby jednoducho sa to nejako trošku vyrovnalo. Aby sme jednoducho, nejdeme sa teraz obohacovať na vás, to vôbec nie, ale aby ste vnímali, pochopili, že áno, ak my, teda naša cirkev bude nám mať za čo dať tú výplatu
a zrazu zistí, že má peniaze, hej, aj na nejaké iné aktivity, o ktorých sme počuli, tak jednoducho bude to pre ňu, jak sa povie, lepšie také dýchanie. Chcem ešte k tým aktivitám doplniť. Tento projekt Dobrodinec funguje ako na princípe Donio, možno to poznáte, kde viete dávať príspevky. Zvolíte si farnosť a tak ďalej, kde môžete dávať príspevky. Je to ľubovoľný príspevok na vás. Či si dáte trvalé príkazy, čo nám hovorili, euro minimálne, hej, dá sa aj takto podporiť, ale pomôže to nielen nám, hej. Preto to dali tie pláty, lebo áno, my sme hltáči, veľmi pohltávame tie peniaze, lebo samozrejme aj my potrebujeme z niečoho žiť, ale veľmi pomôžu tieto peniaze práve na tie aktivity. Oprava či už farských budov, chrámov a tak ďalej. Čiže preto sme spustili tento projekt, aby naozaj cirkev aj sa rozkvitala. Jedna vec, nehovorím, že sa nerozkvitá, ale vidíme, že áno, budovy sú staré, takisto potrebujú opravu a opäť vašou pomocou môžu vaše farnosti získavať takto prostriedky na opravu týchto budov. Rovnako podpora, hej, či už nejaké vzdelávacie projekty, ako sme počuli, charitatívne. Takže je pravda, budú hlasy negatívne, pozitívne, už aj možno aj teraz v hlavách rôznych ľudí, ale práve ide o to, že skutočne, ak chceme, aby cirkev aj naša, teda grécko-katolícka, fungovala, aby sme mohli vám byť na porudzi, áno, je to práve kvôli tomu, aby sme mohli aj my fungovať, aby sme mohli aj my sa vám teda dávať tak plnohodnotne a ešte lepšie a ešte viacej. Kristus medzi nami. Je a bude.